Ich tempo je vianočné. Snažia sa šíriť lásku a pokoru po celom svete. Ich hlavným nepriateľom sú zlé deti, nenávisť a neláska. Sú to chlapi zo severného pólu. Tak ako každý rok, aj tento rok prichádzam zase k vám. Lenže tento rok vás bohužiaľ nebudem môcť navštíviť osobne, preto si treba vyčistiť čižmičky a prichystať si ich, pretože ja som na vás nezabudol. Tým, že vás nenavštívim osobne, vám dám darčeky do tých čižmičiek. Bohužiaľ je taký čas. Takže nezabudnite vyčistiť si čižmičky a čakajte na krásne darčeky, sladkosti a všetko, čo tam budete mať nachystané. Čaute. A nepokazme si to.